treťom kole turnaja kandidátov sme videli trošku taký pokoj zbraní, ale práve v partii dvoch indických veľmajstrov sme videli rezultatívny výsledok. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a dnes si spolu pozrieme partiu z tretieho kola turnaja kandidátov 2024, v ktorej čiernymi hral Prak, veľká nádej, mladý hráč z Indie proti takisto mladému skúsenému indickému veľmajstrovi Viditovi. Vidita sme chválili práve v predchádzajúcom kole, v predchádzajúcej partii. Teraz teda Prakovi to vyšlo oveľa lepšie. Poďme sa pozrieť na tú partiu. Nezabudnite dať samozrejme odber YouTubeovému kanálu, kľudne do komentu. Ďakujem vám inak za komenty a napíšte, že kto je vašim favoritom tohto podujatia. E4-E5, jazdec F3, jazdec na C6, strelec na B5, A6, strelec na A4, lebo teda bol napadnutý. No a teraz prišla akože veľmi zaujímavé otvorenie, ktoré zvolil Prák a vidno, že je extrémne pripravený. Zahral F5, F5, priatelia, v takomto vážnom podujatí, to som už teda dlho nevidel, že do takéhoto niečoho išiel. Samozrejme F5 rozhodne nepatrí k nejakým prvým líniám, už len kvôli tomu, že si vlastne ten čierny otvára na seba diagonálu H5, E8, kde ho môže prípadne tá dáma šachovať. No ale dobre, takže tu je jasné, že ten Prák vlastne chce tú partiu vyhrať. No, čo sa stalo? On to teda vyhodil, alebo teda ak by to vyhodil, poďme si pozrieť tú takú kooperatívnu variantu, že ak to vyhodí, tak vlastne nachystané tu mal E4, napadnutie toho jazdca, dáma na E2, dáva vlastne do väzby toho pešiaka, dáma E7, teraz ho už akože môže vyhodiť, pretože vlastne ten šach tu nie je. Vyhodí strelca, teda vyhodí jazdca, vyhodíme strelca B-čkovým pešiakom tentokrát, aby sme vlastne tuto mali nejaký nástup pešiakov. Jazdec na D4 už musí teda uhnúť. Jazdec F6, dokončíme vývin. Toho pešiaka on akože teraz kryje, ale vlastne po nejakom D5, C5 ten pešiak časom padne. Malé ošada, C5, napadneme jazdca, uhne. Môže zahrať vlastne hneď D5. A vidíme, že sa dostáva ten čierny do takej veľmi atraktívnej pozícii, kde vlastne úplne ovládol pešiakmi celé centrum. Takže to by sa stalo, ak by vlastne on toho pešiaka na F5 vyhodil, ja to dám teraz naspäť, a biely to teda nezobral, on zahral D4. No a po D4 sa opäť tu máme ako keby veľa nejakých možností, ale teda najlogickejšie je, že on to vlastne aj vyhodil. AxD4, išlo E5. To je zase ďalší postup, inak toto sú také typické ako lotisky, gambit a podobné otvorenia, kde vlastne je tento typ posunu pešiakov. Niečo podobné je aj v kráľovskom gambite, kde vlastne môžete zvoliť taký ten protigambit z D5 a podobne. No takže E5, on teda zasadzuje taký klin tomu čiernemu do tej pozície, aby nemohol hneď hrať povedzme nejaký jazdec na F6. Teda blokuje mu vývin, B5, napadol strelca, uhol, jazdec na A5, tohto strelca samozrejme sa snaží ten čierny hneď zlikvidovať, pretože vlastne práve vďaka tomu F5, teraz ten biely má extrémne silného strelca a vlastne blokuje prípadne, neviem, malú ošádu alebo veža G8 a podobne, akože ten strelec je tu extrémne aktívny, takže preto sa ho snaží čierny ako keby hneď zlikvidovať. Jazdec XD4 vyhodil strelec na B7, teda hneď ešte akože aktivizuje figuru, a jazdec na F5. No inak akože tá pozícia sa zdá, že je v takej ako keby dynamickej rovnováhe, čo teda počítač aj vyhodnocuje, ale fúha, no ako čierny by som sa teda bál tejto pozície, to veľmi, veľmi ako keby otvorene hovorím. No, partia pokračovala, jazdecké ad B3, teda už ho zobral toho strelca, zobral ho teda Ačkovým pešiakom, BME do centra a zároveň teda si akože aktivuje väžu, to je také prirodzené. No a tu Prák bol opäť nachystaný, pretože zahral pre mňa akože nepochopiteľný ťah, ale je to jednoducho aj najlepšia možnosť, fakt bol nachystaný D6, pretože vlastne to pole D6 je teraz napadnuté aj pešiakom, aj jazdcom, aj dámou, teda trikrát. On zahral proste D6,
Ešte tu mám taký kooperatívny variant, ktorý samozrejme si ukážeme, že napríklad Strelecký rad G2 úplne nevychádza. Po Strelecký rad G2 síce sme napadli vežu, ale príde veža na G1 a ja neviem, po nejakom strelec na H3 môže dojsť aj dáma H5 šach a vlastne vezme toho strelca. Takže toto, akože Strelecký rad G2 on si nemôže dovoliť a navyše vlastne aj tá... ten jazdec toho vežou vlastne hneď tuto na G7 môže dávať nejaký šach, takže toto ešte nie je ako keby predmetom. Poďme naspäť, stalo sa teda D6, on zahral dáma E2, Vidic zahral dáma E2 a tu sa dostávame opäť k takej akože fúha, že čo teraz vlastne hrať, lebo hrozí doslova taký, že odťažný šach, že vezme toho pešiaka na D6, dostane šach, no zrazu ten čierny, akože keby som nemal zapnutý ten engine, lebo to som si fakt musel zapnúť na engine, tak poviem, že čierny v tejto chvíli prehráva. Ale je to úplne že vyrovnané a ešte šokujúcejšie pokračovanie čierneho, kde zahral dáma na D7, akože najlepší ťah napadol toho jazdca, ale vlastne on si ako úmyselne necháva túto dať vlastne takýto oťažný šach. Nechápem tomu, hej, že môžeme sa vlastne na to pozrieť. Takto, ak by to teda zobral AxD6, tak vlastne on zahrá nejaké král na F7, je akože úplne spokojný, teraz je napadnutý ten jazdec ústupí povedzme na E3, strelecké a D6 a napriek královi na F7 vlastne ten král tu je pomerne v bezpečí, že bielý vlastne do neho nevie nejako nič mu spraviť. On si vlastne veľmi rýchlo vie aktivizovať tieto veže, ešte aj jazdca a jeho strelci sú brutálne aktívni. Že vlastne vyzerá to divne, aspoň z môjho pohľadu, ale vlastne vývin bielých figúr je oveľa problematickejší v tejto pozícii, napriek zvláštnemu postaveniu čierneho kráľa a čierny vlastne je tu úplne v pohode safe. No, ale po dáma D7 ten Vidit pokračoval ťahom E6, teda napadol tú dámu a vlastne dostáva sa tu ako keby do takého jadra toho, tej čiernej pozície. On teda uhol dámu na C6. Dáma teda môže niekedy už aj na tom G2 zobrať. Išlo strelec na G5 a G6. Samozrejme snaží sa vlastne tie figúry odtiaľto vyhnať. Ja teda iba ukážem opäť kooperatívny variant, že ak by sme hneď nejak automaticky zobrali pešiaka na G2, čo teraz vlastne hrozí dokonca aj dáma vezme na H1 väžu šach, väža G1 vlastne nejde, lebo tá dáma to dokáže vyhodiť, tak teraz vlastne ten čierny automaticky prehráva, lebo dojde jazdecký rad G7 šach. Je to také zvláštne, vlastne ten pešiak s tým strelcom tu tvoria matovú sieť, on to teda musí vyhodiť a príde jednoducho dáma na H5 šach. Nemá sa kam pohnúť, nemá mu čo dať do cesty, musí dať jedine král F8 a po dáma na F7 vlastne je to hneď mat. Takže dáma krát G2 vôbec nejde, lebo je to ako keby hneď matová kombinácia, takže preto zahral G6, napadol toho jazdca, jazdec ustupuje na E3, odtiaľ vlastne je aj toho pešiaka na G2, H6, snaží sa teda vyhnať tie figúry z toho tábora. Inak vidno túto aj tú extrémnu prípravu Praga. Ja neviem, koho má v týme, alebo jak si to dával, ale keď sa pozrite aj na čas, on minul reálne 40 minút a Vidit minul vlastne už hodinu 20. Teda fakt, že Prag bol zrejme nachystaný aj na takéto ako keby varianty, alebo možno túto pozíciu mal niekde doma fakt, že na šachovnici. Išlo strelec na F4. Jazdec na E7, teda akože vyvíja sa, blokuje toho pešiaka, C4, B6, teda B4. Inak objektívne v podstate je tá pozícia stále v rovnováhe, ale je nám jasné, že vlastne z tohto gulašu môže vzniknúť čokoľvek. Obidvaja sú na takej tenkej hrane a rozohral to viacej práve ten Prák. Dáma na G4. Okay, hrozia nám nejaké šachy, dáma na C5, ten šach samozrejme nejde, lebo ešte vlastne tu to, má to kryté tým jazdcom. Dáma C5, malá rošáda, dobre, strelec na G7, teda snaží sa nejak dokončiť vývin.
Inak tu je zaujímavá otázka. Bielý zahajal jazdec D2, teda snaží sa tiež dokončiť vývin. Ten jazdec vlastne nemá nejaké iné pole, kam by mohol skočiť. A teraz vlastne tu stojí otázka, že na akú stranu má spraviť ošadu ten čierny, že či na malú, alebo teda malú ošadu, alebo veľkú. No a on sa rozhodol pre veľkú ošadu, napriek tomu, že napríklad počítač navrhoval malú ošadu, že malá by bola ako keby bezpečnejšia. On zahral veľkú ošadu a tu už v podstate vysiela taký signál tomu Viditovi, že on chce tú partiu jednoducho hrotiť a ísť akože, že teda buď na to víťazstvo, alebo že sa je ochotný teda iskovať. Hej, to je to dôležité posolstvo. Čo je tu zaujímavé je, že vlastne tá dáma vlastne nepriamo napadá aj toho kráľa cez toho pešiaka, čo hneď už kvôli tomuto by som možno zavrhol tú veľkú ošadu. Možno aj preto sa to nepáčilo tomu počítaču. No a on pokračoval teda biely hneď takým ťahom, že H4. Čo je možno také zvláštne, pretože vlastne ten čierny chce hrať na tom kráľovskom krídle a ten biely mu to svojím spôsobom umožňuje. On si tu asi necháva možno priestor na nejaké zacúvanie strelca alebo prípadne akože aby mal okienko pre toho kráľa. Dobre, H4, veža D na E8, aby teda aj podchytil toho pešiaka, veža AD1, strelecké a B2, teraz BE vlastne toho pešiaka, jazdec na D5. A tu sa v podstate ten biely snaží prekúsať k tomu čiernemu kráľovi. No, napriek tomu, akože počítač sa tvári, že výhoda je na strane toho čierneho. Opäť, keby som sedel za to šachovnicou, tak si asi automaticky vyberiem, že chceme hrať bielými figurami. No pozrite sa ale, jak to pokračovalo. Jazdec a D5. Teraz inak tu hrozí aj také ako keby odťažné šachy. CxD5, on to ešte nedal. Strelec a D5. A teraz až dáva E7. Hop, a dáva vlastne odťažný šach tomu kráľovi. Kráľ na B8, akože treba povedať, že ten kráľ vlastne síce je na dámskom krídle, ale on tu má, pozrite sa koľko figur, takže on je tu relatívne v bezpečí, ale nepôsobí to na mňa úplne tak, že chcel by som asi tu mať toho kráľa, ale hovorím, je to jeho samozrejme rozhodnutie, mne to dojde dosť šialené. Strelec na E3, napadnutá dáma, ten strelec sa už teda pozerá aj prípadne do tabora toho čierneho dáma. B5 ustupuje. Jazdec na C4, strelec na C3, bol teda ten strelec napadnutý, on ho samozrejme si chce ako keby nechať, ten strelec je na C3 ako keby dobre krytý teraz, no a strelec na D4, napadnutá väža, napadnutý strelec, on samozrejme ten biely sa snaží tú partiu nejak zjednodušiť a takisto vlastne napadať figúry, ktoré obraňujú toho čierneho kráľa. No a tu možno prak mohol zahrať ako keby presnejšie, lebo teda je napadnutá väža, v podstate, že sú také dve logické nejaké polia, že buď na G8, alebo zaujímavá možnosť je aj na H7, odkiaľ vlastne si viem hneď s tempom, povedzme, lupnúť tohto pešiaka. A počíta sa tvári, že väža na H7 je ako keby presnejšie, pretože po nejakom jazdecké a D6, CxD6, dáma krát G6, väža na E7, zoberie teraz, lebo vlastne bola napadnutá, dáma krát D6, šach, král A8, strelec krát C3, môžeme zahrať strelec krát G2, že ešte ho ani hneď nevezmeme, král krát G2, Bxc3, dobre, teraz doberieme tohto. Sa dostávame vlastne do vežovo-dámskej koncovky alebo do koncovky ťažkých figur, kde inak tá partia aj skončila, ale tu v podstate ten čierny má nejakú výhodu, aspoň teda podľa počítača, ale keď sa pozrieme, tak aj stav pešiakov je vlastne úplne v rovnováhe a ten biely tu má oveľa lepšie nejaké také obrané možnosti, by som to nazval. Môže nastať ešte dáma, väža na D3, väža G7 šach, väža G3, že vlastne takto by sa to nejak pomenilo. Asi výhodou toho čierneho je vlastne tento pešiak, ale stále teda biely má dámu väžu, ktorá ho tam vedia nejak obklúčiť a dať do poriadku. Ale po strele z D4, teda on sa rozhodol z väža HG8, on vymenil toho strelca, strele C3, BX C3 a prišlo dáma na D4. No a
Napadol teda vlastne toho strelca, s ním on zacúval dozadu na B7 a prišlo dáma krát C3. OK, to sa stalo v partii, veža krát E7, takže povymieniali si tých pešiakov a zrazu tá partia opäť je ako keby v takej úplnej že rovnováhe, aj keď čierny má vlastne o pešiaka viacej. Bielý má jazdca, možno, ja neviem, ten král tu môže byť nejaký ako keby slabší, že ten čierny tu vie vykúzliť, teda ten bielý tu vie vykúzliť nejakú obranu. On sa teda rozhodol ísť jazdec A5, aj napadnúť alebo vymeniť toho strelca, alebo inak ten strelec sa nezdá, on je veľmi silný po tejto dlhej diagonále a zároveň teda útočí aj na pole G2. A jazdec vlastne na čiernom poli nemôže byť vlastne tým strelcom ako keby napadnutý, s tým, že neviem, keby neviem, niekde ustúpil na C8 napríklad, tak vlastne tu sú nejaké také ako keby vidličky. Takže ten jazdec má nejaký potenciál, aj keď na krej šachovnici zase stojí, tak podozrivo. Každopádne prišlo veža na E5, B4, on si toho jazdca tam vlastne fixuje, lebo bol napadnutý, tak to aj vežou, aj dámou. No a tu prichádza nádherný postup pešiaka, G-čkového pešiaka, ktorý Prák vlastne našiel. Prišlo G5. On to nechce proste vyhadzovať, lebo vlastne by iba zdvojil tie veže. Takže zahral H5, G4, veža F na E1. Neustupuje ani s tou vežou, hneď zahral vlastne G3. No a zrazu ten pešiak z pola G6, pozrite sa dostal až na G3 a hrozí šachom. Akože neskutočný postup, úplne priamo čierny. A v tejto chvíli tá partia sa preklopila k víťazstvu tomu čiernemu. Pretože už toho, už vlastne ten král je tak oslabený, že sa dostaneme opäť do koncovky ťažkých figúr, ale ktorá bude vlastne výhodná pre toho čierneho. Pozrieme sa na to ešte, čo sa stalo. Jazdec krát B7, on teda likviduje toho nebezpečného strelca, ktorý vlastne útočil na to pole G2. Zobral GXF2 šach, napadnutá vidlička, takže musí to zobrať kráľom. Dáma krát B7, teraz vlastne hrozí tuto nejaký šach, alebo pomaly aj matový útok. Takže dáma krát F3, snaží sa tie dámy vymeniť. Veža E na G5 sa stalo, on zosiluje vlastne tlak na to pole G2, dáma krát B7, šach, musí to brať, to je jediné. No a teraz vlastne sme vo takzvanej štvorvežovke, kde má čierny iba o pešiaka viacej, lenže visí pešiak na H5, visí pešiak na G2, dokonca aj so šachom. A ten čierny má vlastne troch pešiakov proti jednému. Ešte sa stalo, že G4, veža krát G4, veža na E6, veža H4, on zobral veža krát H6, veža G5, takže tohto pešiaka on potrebuje zlikvidovať, to je nejaká jediná protihra toho bieleho. Veža na H7, teraz pozor na také nejaké ako keby šejdiky, že hrozí veža krát D6 a ja ho nemôžem vyhodiť, lebo som vo väzbe. Takže on to zobral veža HXH5, s tým, že teda ak by chcel takéto niečo spraviť, tak vlastne prichádza hneď o vežu. To teda nemôže spraviť. Prišlo veža na D7, OK, král na C8, napadol veža E7, veža E5. Chce samozrejme meniť veži a veže, ak on vymení jeden pár veží, tak tá koncovka je úplne hotová. Veža na G7. A tú výmenu v podstate teraz čierny vynúti ťahom veža na F5 šach. Pretože král kdekoľvek ustúpi, tak vlastne veža ide na pole G5 a bude dávať šach a donúti vlastne vymeniť tú vežu. No a zostane nám koncovka, môžeme sa teda ešte ukázať tak, šach, vezme, šach, uhnem. A ešte dám vlastne vežu na E5, toho krála úplne odrežem od zvyšku šachovnice. No a zrazu mi zostane ako keby pešiaková koncovka, že to je proti jednému a ten čierny úplne jednoducho vyhrá. Zaujímavá partia, veľmi ako keby veľmi komplexná z pohľadu Praga, takisto vidno jeho neskutočnú prípravu, veľké odhodlanie, nebojí sa ísť vlastne do takých ako keby menej cenných otvorení alebo kombinácií.
má neskutočný prepočet, odhad, dobré hospodárenie s časom. No a možno to bude aj nový vyzývateľ majstra sveta, uvidíme. Niektorí z vás ho favorizovali a zatiaľ teda ako predvádza tento turnaj, alebo teda čo vidíme na šachovnici, tak toto je fakt klobúk dole. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa pri štvrtom kole, nezabudnite dať odber, no a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.